Ahojte, dnes budeme robiť snehuliačika. Budeme na to potrebovať takúto väčšiu polystyrenovú gulu a menšiu. Tieto gulky budeme oblepovať zbytkami bielej kožušinky. A tohto snehuliačika chcem venovať mojej vernej diváčke a veľkej blogerke Nikolke. Takže Nikolka, dávaj dobrý pozor, ako budeme spolu tohto snehuliačika vyrábať. Dobre, ponatierame si túto gulku. Takto. A ešte skôr ako si ju oblepíme, tak si označíme, kde budeme mať nohy, lebo tento snehuliačik bude mať aj nohy. Takže tu máme stred tej guličky, takže asi takto si označíme, kde potom urobíme dierky na nohy. Takže asi takto. No a to si nezalepíme, budeme okolo toho lepiť tú kožušinku, aby sme to potom ľahšie našli a mohli by sme si tam urobiť dierky na nohy. Keď si nastriehate takéto pasiky, je to lepšie, pretože oni, ako sa lepia, tak sa dajú aj pekne tvarovať. Sú také akože úzke, takže dá sa to pekne, sami vidíte, tvarovať. Že keby ste si vystrihli kruh, tak vlastne zbytočne by tam bolo toho veľa. Tak, kde máme už zbytočne tej kožušinky veľa, tak si odstrihneme. No. Ešte tu nám kusoček chýba. No takže, takto sme si pekne oblepili polystyrenovú gulku. No a môžeme začať aj s druhou. No. A vlastne aj hlavičku snehuliačikovi máme hotovú. Ešte popozeráme, kde nám to slabšie drží, alebo sme nezbadali. Takže si to môžeme takto pozrieť, skontrolovať. Ešte aj tu je. No. A máme hotové. Tieto dve gulky. No, každý snehuliak musí mať buď na hlave klobúk, hrniec alebo
čapicu. Ja som sa rozhodla pre čapičku, ale na čapičke musí byť bombolček, takže si vyrobíme aj bombolček. A to tak, že si na zbytok tejto kožušinky priložíme takúto maketku, priemer 10 cm, obkreslíme si ju, keby mi písala tak fixka, bolo by dobre, ale u nás nájsť ceruzku a fixku to je problém, ale budem to vidieť, takže takto si vystrihneme kružok. Tento krúžok teraz takto zatiahneme. Najskôr takto po obvode si to nitkou obideme. Tak, teraz si to stiahneme jednoducho a zbytky tejto kožušinky dáme donútra. Môže to byť aj vata, hocičo. Zatiahneme. No a bombolček, alebo teda brmbolec, bude hotový, ale si to musíme ešte viacej stiahnuť. Tak. Mám aj trému trošičku, lebo Nikolka to sleduje. Všetko. No. Takže. Takýto brmbolček máme hotový. Snehuliačik bude mať aj nohy. Rozhodla som sa, že bude mať takéto chlpaté nohy, pekné. Takže budeme na to potrebovať obyčajnú takúto parutku, čo si odtrhneme na vychádzke. Tá je dlhá nejakých 30 cm. No a podľa toho, akú ju máme hrubú, si vystrihneme takýto pasik z kožušinky a buď si to zošijeme tadialto, alebo si to jednoducho nalepíme. Tam tie chlpy chytajú. Takže je to. Tak toto si necháme kúsok voľný na jednej aj na druhej strane, lebo to vlastne budeme zapichovať do tých polystyrenových guličiek a potom ešte do topanočky. Takže takto natrieme si ešte z vrchu paličku pištolou. Tá už je celá dolepená od toho. Nevadí. Jednoducho to zlepíme opatrne, mňa to už opalilo troška. Jau. Dobre, ešte si to prilepíme trošičku, aby to držalo. Tak. No, snehuliačik bude mať nohy jak kolia. Dobre. Takže dve nožky sme si urobili. Ideme si urobiť čapičku na hlavu.
A to tak, mám tu taký starý šálik. Odmeriame si vlastne ten obvod tej gulky. Takto asi odstrihneme. Buď si to zlepíme, alebo si to zošijeme. Tak to jednoducho, rýchlo si to trošičku len tak zachytíme. Tak. A hore po obvode si to ešte takto obideme a vlastne hore zatiahneme, aby nám vznikla čiapka. Čiapka sa dá urobiť aj zo starej ponožky. Keď odstrihnete nožnú časť, tak vám vlastne vznikne takýto valček. A môžete si to pekne takto zošiť hore a tam môže byť. No, takže vlastne takto si vytvoríme tú čapičku. Úplne jednoducho. Tak. A teraz tam prišijeme alebo prilepíme, to je jedno. Už keď mám ihlu v ruke, bombolček. Takže takto vyzerá čapica. No a môžeme si to tam teda ešte dálnou pištolou poistiť, že by to malo stabilitu. Tak. Vyskúšame mu to na hlavu. No. Dobre. No a teraz tam čapicu prilepíme. Držíme troška, prilepíme mu oči z goraliek alebo z gombikov, z čoho chcete. Držíme, môžeme si to aj na viac raz ešte pekne. Tak. No. Urobíme si nos. A to tak, že si vystrihneme z červenej látky takýto štvorec. Ktorý má približne 12x12 cm.
preložíme si to na poli. A takto ho odstrihneme, aby nám vznikla taká striežka. Zošijeme. Prevlečeme takto. Tu si to zastrihneme do rovinky. No a buď si to vypcháme vatou alebo zvyšnou kožušinkou. No. Tak toto vyzerá, tu si to znovu zalepíme. Počkáme, kým nám to trošičku stuhne. Tak to, aby sa nám to dalo prilepiť. Tak. No. Nos máme hotový. Držíme. Ešte si ho môžeme prilepiť, aby to poriadne držalo. Tak. Pekný. Pekný profil. Snehuliačik bude mať takéto pekné papučky. Sú to staré papučky, môžete nájsť nejaké vyhodené topanky. Takže tak, dáme si tam to silonové vrecko, keby náhodou nám sádra vytekala. Budeme si tam zahrabať sádru a do toho potom tie paličky, ktoré sme si obalili kožušinkou, ponoríme.
Tak. A ideme si zarobiť sádru. Do tejto väčšej snehovej gulky, tu sme si nechali tie otvory na nohy, takže si ich trošičku vydlabeme šrubovákom. Tak. Tak. Lepidlom si ich trošičku natreme. Zapichneme. Tak. Druhú. Tak, aby nám snehoviačik pekne rovnomerne stal, si to môžeme ešte tou kožušinkou trošičku. No a teraz do topanočiek si nalejeme sadru. Približne takto 7 decový pohár zavareninový. Si pripravíme takú hustejšiu sádru, aby nám to dlho neschlo. No. No, aby sa nám to dalo, dostalo až donútra do topánky. Keď to zatuhne za chvíľočku, tak tam potom dáme tie nohy. Zapichneme. Každý snehuliak má aj takéto gombiky, takže si môžeme prilepiť na ozdobu. Dúfam, že sa Nikolke bude páčiť, že bude fešačisko. No, skúsime to tam dať. Až nie, až by vám to padalo, že to ešte nedrží, tak si to môžete o niečo oprieť a počkať, kým to stuhne. Stojí to. Takže super. No a teraz to necháme trošičku stuhnúť ešte, aby nám to pekne držalo.
Takže nám to stuhlo, teraz si odstrihneme zvyšok toho sačka, aby nám to nešpatilo. Tak. Zatiahneme. No, a keďže mám modrú čapicu, gombiky aj šál, tak sme si pripravili takéto modré mašličky. No a keď nám to úplne celkom zaschne, tak mu prilepíme hlavičku. No a teraz tam prilepíme hlavu. No a pridržíme. Ruky nemá, lebo ruky má vo vačkoch, pretože je zima. A je to taký frajer, takže má ruky vo vačkoch. Tak. Dobre. Ešte si môžeme tú hlavu prilepiť podľa potreby. Tak. No. Zbytok, čo nám zostal zo šalika, tak mu môžeme ešte uviazať okolo krku. A tým vlastne si my aj zafixujeme troška tú hlavu. A môžeme to ešte aj, môžeme ho prilepiť tam k tomu šaliku, tú hlavu ešte, aby nám to dobre držalo. Prejene to zatiahneme, hlava troška tak vystúpi. Tak a môžeme si tam ešte upevniť
hlavu. No a tu si odstrihneme ten šalík. Si takto. A tu si to pekne zašijeme, aby sa nám to neparalo. Snehuliačik je hotový. Volá sa Fero. Fero z Trstia. Tak dúfam, Nikolka, že sa budeš s neho tešiť.